Zvisle nás poznačil ten prvý set, pretože ten bol hrozne jednoduchý. No a Púchov je s výnimkou Humenného momentálne najskúsenejšie družstvo v líge. Tam tí traja hráči, ktorí sa vrátili, nahrávač Jánošík, Šomko, libero Hubka, ktorý dnes podal excelentný výkon, hlavne v obrane v poli, držali ich supera nad vodou, takže my sme skutočne hrali proti oveľa skúsenejšiemu družstvu. Ja ten manšaft môj chválim za odvahu v koncovkách, pretože sme boli dvakrát v dvoch setoch Hrobárovi na lopate a sme si to uhrali, verili si, opäť sa potvrdila taká naša choroba v úvozovkách, super nás načal plachteným podaním, ktoré venujeme sa v tréningu, tam nám možno chýba trošku viacej sebavedomia, viacej také istoty na tej prihrávke, raz tam to bolo založené. My sme potom zareagovali na to, že super nehral stredom siete, posunuli sme tú obranu smerom k antenám a sme sa presadili. Ale hlavne vďaka odvahe dobre zaserovať a veriť v víťazstve tých dvoch vlastne vopred prehratých setoch. Takže veľmi ťažký zápas pre nás.